No čaute ľudia, dneska vás vítame pri ďalšom novom videu. A dneska budeme hrať, ako presne počujete, futbal. Máme tu krásne aj loptu. Toto som ja. Toto. A tuto máme krásne loptu. Oci, kde si? Pozdrav do videa. Ahojte, čaute ľudia. A vieš čo? Čo majú dať? Like. A? A zdieľanie. A? O? O? Odber. Odber, no zdieľanie. Aj koment. Aj komentár. Aj... Odber, zdieľanie, aj komentár. Aj like. Musíte spraviť 4 veci na to, aby ste nás podporili a aby sme mohli točiť zase ďalšie videá. Huj. Mám to. Lopta mi utiekla. Osi. Tam ju vidíme, tú loptu. Vracia sa a Ježiš. Tam je presne lopta. No. Aj! Konečne. Yes, mám to! Mám tú loptu. Mám to. Fuj. Pripravený? Sorry za trasenie, ale akože... Podporte náš kanál lajkom a odberom a komentom. A ďakujeme za zdieľanie. Čakajte. Pozor, tu je lopta. Okej, tu. Máme tu loptu, vidíme. Okej. Oci, pripravený. Lopta je tam. Okej. Oco si ju vybere. No, takto. Čo? Kamera? Jaj. Lopta mi tu na betóne nadskočí vždycky. Sorry. Hoci, kde je tá lopta? Vidíme ju, jesť. A teraz. Jak som ťa... Tu je, mám ju. Vidím. Lopta je tu. Okej, máme loptu. Takže. No. Vykopol som. Yes. Poď. Dúfam, že na tomto videu bude 200 000 lajkov. A dáte aj taktiež aj 200 000 odberov. Nech dosiahneme 1 000 000. Mám to tu. Musíme dosiahnuť 1 000 000 odberateľov a potom dostaneme YouTube button. Takže sa snažte o to a poďme. No, si som pripravený. No, takto. Yes! Musím si prechytiť kameru. No, yes! Konečne! Išla tu dole.
mám to! Teraz! Mám to! Mám to! Tu vidíme otca a teraz! Bum! Čo je? Slabé! Kop! Počkaj. To nebol asi dobrý nápad. Moc triasenia to má. No, mal som si dať ten oný na šiltovku. Oci.